Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Šimečkov klan zarábal státisíce tisíce od štátu a kolíková to kryla. Šimečkov klan zarábal stá tisíce od štátu a kolíková to kryla. Musíme zastaviť progresívnu mafiu. Uviedol europoslanec Ľuboš Blaha, smer SSD na sociálnej sieti v reakcii na správanie exministerky spravodlivosti Márie Kolíkovej, SAS v politickej diskusnej relácii TA3 v politike. Reakciu Ľuboša Blau preberáme v plnom znení. Kolíkovej tečie dotopánok. Bola ministerkou v čase, kedy Šimečkov rodinný klan dostával od jej rezortu tučné peniaze. Dnes na teátri hapkala ako malá dora v škole pred tabujou. Minister Boris Susko jasne preukázal, že došlo k manipuláciám a ona to kryla. Oni dokonca svojvoľne menili komisie, ktoré rozhodujú o dotáciách, len aby Šimečková matka mohla dostať peniaze od štátu. Je zjavné, že tu fungovala dotačná mafia a bohatli na tom slniečkarské mimovládky. Vrátane Šimečkovo klanu. Preto hnali ľudí do ulic, keď im naša vláda prerušila toky peňazí. Mafia sa mstila. A Kolíková v tom má zjavne takisto prsty. Mohla vytvoriť transparentný elektronický systém výberu komisií, ale vždy je ľahšie, keď ministerka môže prideliť grant kamošom do slniečkarskej komisie. A šup, peniažky sa rinuli Šimečkovcom oberali daňových poplatníkov o milióny. Šimečková partnerka tam polonahá drce a po pódiu a štát za to posiela do domácnosti Michala Šimečku stá tisíce. Toto Kolíková obhajuje. A ešte tam vrieska, aké je strašné, že sa odvoláva podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky. Len pripomínam, že mňa ako podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky odvolávali tri týždne po nástupe do funkcie, len kvôli výzdobe kancelárie. Nie kvôli tomu, že by som si od štátu manipulatívne prihrával milióny ako Šimečka. Ale kvôli tomu, že som dal Čaputovú do skrine. Vtedy žiadna Kolíková nekričala, že post podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky patrí smeru a nemal by som byť teda odvolávaný. Pri Šimečkovi odrazu všetci vyplakávajú. To, čo je za pokritectvo. A tie trapošiny s licenciou v počítači Tibora Gašpara. To je fakt úbohé. A ja som rodičom kedysi zariadoval softvér do počítača, to akože všetko, čo napísal môj otec, som automaticky napísal ja. Polka rodín na Slovensku to má takto. To, na koho meno je vedený softvér, je absolútne irrelevantné a z týchto útokov na Gašparovcov vyznieva opozícia úboho a trápne. Ale najtrápnejšie je, ako sa Kolíková ani po rokoch nevie ospravedlniť za to, ako odporne reagovala v relácii pumpa na smrť generála Milana Lučanského. Aj dnes tam sedela ako bacharka z Mautehausenu a odvrkla, že ľudia umierajú. Ešte aj útočila na moderátora, že sa jej na Milana Lučanského vôbec pýta. Strčili generála do väzby, hoci nič zlé nespravil. A tam sa akože podkol o papuču, samovilupol si oko a potom sa akože ležmo obesil ako líková tam trepe, že však ľudia umierajú. Generál Milan Lučanský porazil mafiu na Slovensku a strčil do basy masového vraha Mikuláša Černáka a dnes robí liberálna kaviareň z mafiána Černáka hrdinu a točí o ňom oslavné filmy a zo skutočného hrdinu. Milana Lučanského. Chceli urobiť zločinca a zniesli ho zo sveta. Toto sú slniečkary. Toto je tá ich spravodlivosť. Kolíková by mohla byť ich maskotom. Cynická, arogantná, nenávistná, s krvavými očami. Nie, nesmieme sa s nimi maznať, páchali zlo a musia byť potrestaní. Príde čas, sľubuje Ľuboš Blaha.